Ahojte, ja som Nomis a dnes vás budem sprevádzať prvým dielom tejto československej, nízkorozpočtovej a hlavne skorumpovanej show. V tejto sérii pôjde o to, že si vždy ukážeme top 5 intier na československej scéne za určitý mesiac. No a momentálne tu máme mesiac marec, a.k.a. březen. Povedal som to dobre, hej? Naozaj? Fakt, ďakujem. A tým pádom aj našu prvú top 5. My dúfame, že sa vám táto séria bude páčiť a aby som nezabudol, ak poznáte niekoho, kto robí intra, alebo ich tvoríte aj vy sami, tak nám môžete pošlite váš výtvor alebo vytvoriť do komentárov pod video a možno sa aj práve vaša práca objaví v budúcej top 5. Na 5. mieste sa umiestnilo intro od autora menom Jeep Arts. Chápeš? Jeep, akože Jeep, jak to auto, vieš, jak autobusa. Ten Jeep, ten terénák, čo má také tie veľké kolesa, vieš, to myslím. K intro by sme povedali len toľko, že video skolo sedí s audiom a tiež musíme pochváliť luxusný výber efektov, ktoré toto intro robia jedinečné. Čo sa mne osobne páči, sú pasáži, kde sa v intre menia farby textu a partiklov. Štvrté miesto, intro od Wiglega. Ja osobne si myslím, že toto intro patrí k takým tým klasickým kvalitným 3D intrám. No určite musíme pochváliť partikly, ktoré si Wigleg vytvoril sám a taktiež to, že pohyb kamerou, textu a farby skvelo sedia do pesničky, ktorá v intre hrá. Proste skvelo spracované intro. Práve ste mohli vidieť intro od Trona. K tomuto intru by sme povedali len toľko, že je rýchle, svieže, jednoduché, no proste jedným slovom super. Tiež musíme pochváliť svižnú animáciu textu, ktorá je doladená do hudby, krásne pozadie a fajnový výber songu. Druhé miesto, intro od Šimona, a.k.a. Nomisa, a.k.a. to som ja. Toto intro nebudem ako extra moc vychvalovať a takto, pretože nie som egoista a hlavne tento tu poradovník alebo poradie alebo čo som nerobil ja. Tento rebríček som nerobil ja, robil to Ilsek, tak ho za to zabite. Pretože ja by som dal na prvé miesto určite Trona, hej. Prvé miesto by bolo Tronové. Každopádne jedná sa o taký ten klasický 2D štýl intier, kde na začiatku môžeme vidieť takú tú začiatočnú animáciu, kde potom vlastne príde taký ten prechod, vyskočí tam text, také tie efekty, výbuchy, ty kokos, Michael Bay. Tiež tam môžeme vidieť také tie klasické glitch efekty, taký light sweep, pozadie, ktoré sa v podstate tak trošku hýbe a tiež také klasické 2D partikly alebo efekty, alebo jak to nazvať. Ale aby som povedal môj subjektívny názor, tak toto intro je dosť amatérske, nezaslúži si druhé miesto. Ja by som to doprial niekomu inému, hej, Ilsek, tak na budúce si to rozmyslí, komu tam budeš dávať tieto druhé miesta. Lebo za toto by som ťa vyfliaskol jak takého komára. Na čestnom prvom mieste sa umiestnilo intro od Vorexa. A hoď toto intro vyšlo ešte týždeň pred týmto mesiacom, tak sme ho sem museli dať, pretože je úžasné. Aby sme k nemu niečo povedali, tak ide o 3D intro, kde môžeme vidieť nejaké to logo s textom. Oboje samozrejme v 3Dčku. Toto logo a text sú sprevádzané luxusnými efektami v podobe nejakých tých shockwaveov a tiež pekným oranžovým pozadím. Vorex sa tiež pohral so svetlom, ktoré môžeme vidieť v pozadí a tiež s peknou animáciou textu na začiatku a na konci. Plus teda, ako pri všetkých intrách, je aj toto dobre zladené do hudby, čo z neho robí skvelý audiovizuálny zážitok. Tak to by bolo z tohto prvého dielu hádam všetko. Ak sa vám video páčilo, môžete like a pre viac takýchto podobných videí môžete zanechať odber. Vieš, jak to hovoria všetci. Určite to zdieľajte a nezabudnite nám posielať tie vaše výtvory do tých komentárov, hej. Ďakujeme za pozornosť a majte sa pekne. Jo, si počul si to? Jak ten markizácky, vieš, taký ten, jak sa tomu reportér, alebo ja vieš, no, to neviem vysloviť, ale vieš, že na pána som to dotyku kus.